klopkanie, ale že riadne. Nieco posanu. Wow. Dávej si pozor. No? Máš rád satana? Hovorí sa, že Abba Veľký Bloudím po týchto pozemcích. ostal sám vo vlastnom hrade, uväznený medzi kameňmi, ktoré kedysi symbolizovali jeho moc. Blúdiaci tieň bývalého pána hradu, ktorý akoby stále niesol váhu svojich činov. Ospravedlňujem sa všetkým dušiam, ktoré sú možno na tomto cintoríne. Podľa miestnej povesti tu vládol hradný pán, šlachtic a zároveň rytier, no nebol to vládca, na ktorého by si ľudia spomínali v dobrom. Hovorí sa, že bol krutý, že svojich podaných mal údajne týrať a vládnuť im železnou rukou, bez milosti a bez súcitu. A práve to malo byť dôvodom, prečo sa jeho príbeh začal obracať proti nemu. Legenda hovorí, že sa jeho osud napokon uzavrel v týchto múroch. Ostal sám vo vlastnom hrade, uväznený medzi kameňmi, ktoré kedysi symbolizovali jeho moc. A potom prišla smrť. Ale nie je koniec, pretože niečo tu malo zostať. Za temných nocí sa vraj po hradbách pohybuje postava v brnení. Rytier, blúdiaci tieň bývalého pána hradu, ktorý akoby stále niesol váhu svojich činov. Ľudia hovoria o krokoch v ruinách, keď nikto nie je na blízku, o tieni, ktorý sa pohne medzi múrmi, aj keď tam nikto nestojí. Je to len legenda, ktorá sa tu drží stáročia? Alebo niečo, čo tu zostalo ako dôsledok toho, čo sa tu kedysi dialo? A dnes to idem preskúmať. Ak máš rád takéto miesta a chceš, aby som skúmal ďalšie, podpor toto video lajkom a daj odber. Nikdy nevieš, kam sa na budúce vydáme a čo tam zažijeme. Chcel by som dneska skúsiť nadviazať komunikáciu s dušami, ktoré sa nachádzajú tu, alebo respektíve chcel by som zistiť, či sa tu niekto nachádza, čo verím, že určite áno. Chcel by som zistiť, či tu je bludný rytier, ktorého zavrel král do pivnice hradu, do väzenia, kvôli jeho zbojstvám, ktoré páchal na podaných. Dávam si letový režim. Kontroluj toto místo. Takže je tu stále niekto? Že kontroluje toto místo. Veď bránili toto miesto. To je halu, že mi rovno povedalo, že kontroluje toto místo ako prvé slovo a my sme na hrade, ktorý bol postavený ako obranný hrad. Olajvre. Videl je SIMP? Videl si mne. Ja vás nemôžem vidieť, môžem vás možno počuť, keď spravíte nejaký zvuk, ale vidieť vás nemôžem. Možno... Poltergeist. Poltergeist. No, môžete hýbať vecami. Zasahovať do fyzického sveta, je tak? Väčšinou také duše už, keď sú tu dlho, majú už silu, že môžu aj pohnúť nejakou vecou a tak. To klopkanie. To je asi ďateľ. Dúfam, že to je ďateľ. Ste vy, kto robíte tieto zvuky, že klopete na ten strom? Tady ste v bezpečí. Tady som v bezpečí. Hrad Dobrá voda kedysi slúžil ako útočisko v časoch neustálej hrozby osmanských nájazdov. Ľudia tu hľadali bezpečie pred neznámym nebezpečenstvom. A mne to povedalo, tu si v bezpečí. To je v piči. Tie slova zatiaľ sedia, že riadne. Presuniem sa.
desivé. Tam bol taký dutý zvuk. Také, že... Sú všade zvuk. Slyš mu je hlas. Mňa viete, čo Nie napadlo? sme špatní. Ja viem, že nie ste špatní. Ja viem. Vy ste to tu iba bránili a žili, no, v tej dobe. Ty kokos, ale bojím sa. Akože cítim strach. Nebudem klamať. Nicola. Nikola. Ahoj, Nikola. Ja som Dávid. Jsem rodina. Je tu asi nejaká šlachtická rodina, že? Je tu staroveké. Počkaj. Čo to bolo za slovo? Je to staroveké. Ešte raz opakujem, že... Poslúcháme. Ešte raz opakujem, že neprišiel som nikomu ublížiť ani so zlým úmyslom. Prišiel som len preskúmať toto... Pridružený. Preskúmať toto miesto. Je mi cťou, že môžem tu s vami byť. Vchádzame do západnej časti hradu, v ktorom neviem, čo presne bolo, ale predpokladám, že nejaká väža obranná a hospodárske budovy. Naše osada. Ty kokot. Vaša osada. Takže tu ste... Ty kuku. Takže tu ste žili, hej? To dáva zmysel. Ja ukážem do videa potom na mape, že kde presne sa nachádzam akurát teraz. Byl som potrestán. Hovorí sa, že na hrade Dobrá voda sa má zjavovať duch rytiera, ktorý za zbojstva, ktoré páchal na svojich podaných, zabiť. Král ho zavrel do väzenia túto pod hradom, do pivnice a tam zomrel. Ste to vy? Íď hloubej. Pôjdem. Ja som akorát tuto, teda asi v tej obytnej časti, ako ste mi povedali. Ja? Kto ja? On? Byl som už druhýkrát. Wow. Páchal si zlé skutky na poddaných. Jo, takže bavím sa s rytierom. Ja sa ospravedlňujem, že teraz nepočujem všetky slova, ktoré tu poviete. Ale ďakujem za každú jednu odpoveď. Fakt si to vážim. Odhaliť. Chcete mi odhaliť niečo? Hovorí sa, že Aba Veľký je historická postava, ktorá je spájaná s výstavbou tohto hradu. Tak toto je halus. A ja som tomu nerozumel, bohužiaľ. Už som te videl. Áno, ja som tu bol raz na túre. Môžem vedieť, s kým sa bavím? Teraz toto vypnem a ja sa presuniem do ďalšej časti hradu. Do najstaršej časti hradu, čo je väža, palác, väža. Rod Orságovcov neskôr počas vojnového obdobia pristával spodok hradu, aby zabezpečil... Slyším te. To som rád, ďakujem, že ma počúvate. Dobre, ja sa presuniem, už mi je dlho na zemi. Tam! Skúste vložiť energiu do tohto prístroju a povedať svoje meno. Ja ešte raz opakujem, ja sa volám Dávid. Presúvame sa teda do spomínanej časti. Predstaviť sa. Ja som hovoril o tom mene. Predstaviť sa. Áno, no, takže ste sa mi asi predstavili v tom Spirit Boxe, ale ja som to nepočul, ale budem to počuť. A ja už som sa predstavoval, ale ešte raz sa predstavím, volám sa Dávid. A keby ste mi venovali vašu energiu,
tak by som bol neuveriteľne Je mi rád. 50. Mne je 25. Mám 25 rokov a je rok 2026. Doba odvtedy, ak ste žili vy, sa veľmi posunula, ale že neuveriteľne. Teraz je veľa technológií, už nie sú iba delá a luky, ale sú ťažké zbrane, rakety, ktoré dostrelia tisíce kilometrov. Teraz aktuálne vojna v Iráne. Rusko s Ukrajinou bojuje a hrozí nám možno aj svetová vojna. Musím zaklepať. Dúfam, že nie, ale blížime sa k tomu. Máme jadrové zbrane, ktoré keď niekto použije, tak ľahko sa môže stať, že prídeme o všetko. No, ideme ďalej. Použijte niečo iného. Oni mi asi odpovedali na to, čo som hovoril o tej vojne. Máme jadrové zbrane, ktoré keď niekto použije, tak ľahko sa môže stať, že prídeme o všetko. Ty koko, mám zimovriavky až na hlave. Dobre, ideme teraz hore. Čo ti jebe? S tým použiť niečo iného, no. Ja by som bol tiež... Omlouvám se. Nemáte sa za čo ospravedlňovať. Ak sa ospravedlňujete niečo za života, čo ste spravili zle, tak už je to za vami a čas už nevrátite a je vám odpustené. Wow, tu je bašta. Odtiaľ to kontrolovali zvyšné územie hradu spodné. Klopkanie, ale že riadne. Niečo posanú. Niečo posunú. Áno, môžete kľudne. Wow, zase zvuk. Táto väža tu stála ako prvá. To je, že wow. Už v roku 1300 možno. Dúfam, že sa nemýlim. Stojí za vámi. Nemôžem vás vidieť. Takže preto tu mám tieto prístroje. Keď vás nemôžem vidieť, ale môžete do toho vložiť energiu a môžem takto vidieť fyzicky, že ste tu a môžete mi to tak dokázať. Je tu so mnou muž. Je tu so mnou rytier. Alebo niekto, kto bol potrestaný. Čo ste mi dvakrát už tam do aplikácie povedali, že byl som potrestán. ME. Wow. Teba ako... Mne to až teraz doplo, že mne, že potrestali. Wow, ty kokot. Ďakujem. Je tu niekto so mnou, kto bol potrestaný? Hej, čo ti je? Blúdny rytier. Je pravda? Uvíte. Vnútri. Ako v paláci, podľa mňa. Mám ísť do paláca vedľa? Že choď! Wow! Wow, ty kokot, ja mám akú husinu. Presúvame sa do paláca, v ktorom žila šlachta. Najhlavnejšia časť hradu. Najviac strážená. Jeden muž zde. Muž? Ja som sa pýtal, že či je muž. Pomohli by ste. Veľmi rád vám pomôžem. Povedzte mi ako, alebo čo presne potrebujete a skúsim vám pomôcť. Možno chcete asi iba odísť, však? Ten uväznený, čo tu je. Muž. Tak sa ti nedá odísť.
Mám pravdu? Blúdiš tu kvôli tým skutkom, ktoré si páchal. Ideme do paláca. Mám zimobriavky, ale že brutálne, normálne mi vlasy stoja. Ty koko, to je divné. Wow. Tu stojíme v paláci vlastne. Tu môžete vidieť. Slovenské meno. Asi nie, Dominik. Ahoj, Dominik. Toto je druhá väža. Tá menšia. Tady je tu nepríjemné. Tady je to nepríjemné. Setkání. No, my už sme sa stretli, no. Ja som tu raz bol, keď som bol na túre aj s EMF-kom práve cez deň, ale nebol som tu v noci. Stojím v paláci. Dávej si pozor. Dávej to ešte v jednotnom čísle. Hej, no, dávam si pozor. Ja verím, že som chránený práve svojim vnútrom. Učím sa, aby som sa nenechal ovplyvňovať okolím a aby som stál pevne v hociakej situácii. Jeho hlas. Dám ešte toto. Je pravda, že žena tu objavila prameň liečivý, ktorý poradila chorému kráľovi a ten prameň ho vyliečil a ako vďaku jej postavil dom na tomto mieste a potom ona spíšnela a z domu sa stal hrad. Ale nakoniec, jak stávali ten hrad, tak preťali ten prameň. Bloudím po týchto pozemcích. Blúdiaci tieň bývalého pána hradu, ktorý akoby stále niesol váhu svojich činov. Wow! Ty koko! Ten rytier. Tá legenda je pravdivá. Už druhýkrát Nikola. Nicola. Wow. Ahoj, Nikola. Ďakujem. Som pozeral jedno video o histórii hradu Dobrá voda a tam bolo spomenuté, že Ingnát bol pán hradu, ktorý bol krutý. Bol označovaný za tyrana podaných. Mám pravdu? Toto by som chcel vedieť, či to je pravda. Či to bol ten Ingnát. Sorry, keď to hovorím zle. A to by teoreticky mohol byť aj ten blúdny rytier, ktorý bol potrestaný práve za tie zbojstvá. Mary Ann. Tam nejaká Anna sa spomína. Ingnát, že bol oženený s nejakou Anna Máriou. Chyba. Mary Ann, presnejšie Anna Mária, bola Anna Mária Ungnádová, dcéra Krištofa Ungnáda. Bol to významný šlachtic a bojovník proti Osmanom. Nemal mužského potomka, takže pánstvo zdedila práve ona. Je tu niekto so mnou Zabil nás. Ste vy poddaní? Ten zlý pán hradu vás zabil? Viete mi to prosím potvrdiť tu? To dáva zmysel jak kokot. Rád by som zistil, že kto bol ten zlý pán hradu a že či tu stále je. Zatiaľ mi to v tomto potvrdzujete. 15. Je vás tu 15? Alebo z 15. storočia? Aké rádio tam dalo? To čo tam naladilo, akú hudbu, hej? To sa aj hodí sem, ale.
No mi zle ostalo. Je pravda, že Ingnát bol krutý pán? Nie som agresívny. To som rád, že nie si agresívny. Počkaj, neviem, či sa bavím furt s tým, kto bol ten potrestaný. Je tu so mnou Ingnát? Podkroví. Podkroví! Ostal sám vo vlastnom hrade, uväznený medzi kameňmi, ktoré kedysi symbolizovali jeho moc. Král ho zavrel do väzenia tuto pod hradom, do pivnice. To v tej legende bolo, že král dal zavrieť toho rytiera do podkrovia. Mám pravdu? Blúdi tu stále ten krutý pán? Hej, to bolo jaké čisté, čo ti jebe. Mám ísť preč? To bolo, že áno? Áno, áno. Wow. Tak ja idem. Ty kokos, to jaká odpoveď? Takže bludný pán hradu. Zabil nás. Ja som povedal, že bludný pán hradu. A v tej sekunde, že zabil nás. Čo ti jebe? Ty kokos. Wow. Jak sedí tá aplikácia? Toto sa síce nerozblikalo nikde, nikdy, ale toto jak sedí? Jak to môže tak sedieť? Tam je... Pokračuj. V čom mám pokračovať? Ježiš, že mám ísť preč? Asi hej, už keď mi povedali, že áno, áno. No, ja sa snažím, aby mi odtrpla noha. Dajte mi chvíľu ešte, prosím. Bol si uväznený, to asi nie je kráľom Žigmundom, to bolo 1300 volačo. Alebo? Nechte nás odpočívať. Wow. OK. Prepáčte. To už aj sám sa cítim zle. Toto, že nechte nás odpočívať. Tá legenda je asi pravdivá. Ak tu blúdi niekto, nejaký zlý pán hradu, ktorý práve zabíjal a týral poddaných. To lace. Že sa tu túla. Nemám slov. Ďakujem. Komunikovať. Komunikujeme, no. Komunikovať. Pán hradu, ktorý tu blúdi. Musíš ísť. Wow, dobre, idem. idem. To už je fakt divné. Kokos, normálne som šťastný. Z toho, že som si fakt potvrdil, že ten rytier tu je. Odtiaľ idú furt nejaké zvuky, ale akože chápem, skôr som sa vyjebal. Chápem, že som v lese, že... Kolem. Okolo, do piče. Že ste kolem, do piče, tu mi není všetko jedno. No. Tam niekto chodí.
Tam niečo svieti. Wow. Wow. Kamoško, tak to boli aké kroky. Kamo, to boli aké kroky. Wow. Ty kokot, stojí mi hlava, stoja mi vlasy, kamo, ja som normálne... Fú, ako mám husinu, to asi vidno aj na kamere, normálne, ak mi stoja vlasy. Hlava. Že hlava, ty kokot, ďakujem. Čo ti jebe? Oh. Fú. Ty kokot, to bol asi ten bludný rytier. Ježišmaria, ďakujem. Ty koko, tak toto som nezažil ešte. Viete, ako mám husinu po celom tele a mám až triašku. Čo ti jebe? Ty kokos. Tam bolo nejaké svetielko, nejaké oranžové svetlo som tam videl. Zasvietil som tam. To oranžové svetlo zmizlo. Neviem, či to aj na kamere vidno. Satan. Satan. Je tu zlá Fú. Ale som chránený. Som chránený vnútrom. Prišiel som s rešpektom, s úctou a s pokorou. Neprišiel som nikoho ani provokovať. 17. století. 17. storočie! Wow! Ty kokos, to je vlastne po tej dobe Osmanská ríša, čo tu hrozil. Ľudé sa nás bojí. Ľudia sa vás boja. No ja sa tiež teraz bojím, ale že extrém. Ale ľudia sa boja, lebo vás nevidia, no. A je to také divné. Ja som vám vďačný za tie kroky. Sem tu po staletí. Sem tu po staletí, jak sa to rozbe... Ty kokos. Ďakujem. Fakt ďakujem. Chcete, aby som ešte tú chvíľu ostal a komunikoval? Vínen. Viny. Furt ten rytier. Ty kokos, ja som normálne z toho piči. Viete čo? Ty kokos, ste sa rozbehli s tými slovami? Tak ja vám skúsim toto. Keď mi toto teraz Sem ve stromech. Sem ve stromech. Wow, odtiaľ išli tie kroky. Ty kokos. Viete mi rozblíkať ten prístroj, keď ste tu? Prosím. Normálne, absolútne mi nevadí, že ten prístroj sa nerozblíkal. To, čo som počul, tie kroky a to svetielko, čo tam... Fú. Ty kokos. Ty kokos. Kone. Kone. Používali sa kone, no. Vtedy ste bojovali na koňoch však. Fakt mám strach a aha. Idem radšej preč. Akože... Keď mi aj hovorili, že mám ich nechať odpočívať a tak, potom zrazu tie slova a tie storočia a tak, pritom rovno keď som počul tie kroky, hovoril som o tej hlave, bolo tam slovo, že hlava. Normálne, toto je zaujímavá skúsenosť. Zaujímavá skúsenosť, no. Máš rád satana? Máš rád satana? Nemám žiadny postoj voči satanovi, ale nie, že nemám žiadnu nenávisť, ale ani si ho nejdem. Proste neutrálne. Zde prosím, buďte opatrní. Alice. Alice, ahoj Alice. Ja som Dávid. Som myslel, že mi niekto ujebal batoh, ja mám tu batoh. Rád vás poznávam. Rád vás poznávam a ja vás rád poznávam. Ježišmaria, ty kokos, ja som normálne v piči z toho. To je zážitok. Pane Bože, ďakujem vám ešte raz. Opakujem sa miliónkrát, ale fakt to pre mňa veľa znamená.
Stojíme kolem vás. Stojíme kolem vás. Ja viem, no, počul som vás. Ste vy, kto ste spravili Vás som počul, viete mi to potvrdiť v tej aplikácii, že vyberá nejaké slovo? Že či som vás počul a že či ste vy boli to svetielko oranžové. Zbírať. Zbírať. Zbierate asi energiu, že? Jsem tu 600 let. 600 rokov! 1400 volač. Malá holčička zpívá. Malá holčička spíva. Ty kokos. Takže je tu pán hradu. Josephine. Josephine, ahoj, ja som Dávid. Takže je tu pán hradu, ktorý tu blúdi. A bolo počuť aj kroky. To je... Toto je najlepšia komunikácia, ako som kedy mal. Najsilnejší zážitok. Začal som extrémne vďačný. Chcete niečo odkázať ľuďom? Povesti jsou falešné. Povesti sú falešné? Počkaj, že povesti sú falešné. Wow, zaujímavé. Ty kokos, ja som normálne ešte rozklepaný z toho, jak som tam mal husinu. Fú, to bolo zaujímavé. Fakt cítim strach. Fakt, takto som sa nebal ešte na takých miestach. Ale zároveň adrenalína. Ísť proti strachu je cesta k rastu. Nezabudnite. Joe, ahoj Joe. Ďakujem v prvom rade všetkým za komunikáciu, za vašu energiu, za to, že ste mi potvrdili, že ste tu a prajem vám, aby ste všetci našli svetlo, kto ho chcete nájsť. Každý si zaslúži, aby mu bolo odpustené, nech spáchal hocičo a každý raz nájde svetlo. A to vám aj prajem. A idem ja svojou cestou. Tak, ahojte, duše krásne. Sme v míru. Sme v míru. Bože, to tak sedí tá aplikácia, pani. Ja som z toho v piči. Ježišmaria. Ďakujem. Tak ďakujem. Krásny zážitok. Ty kokos, toto fakt prajem každému. VUH chrání toto místo. Boh chráni toto miesto. Pravda. Pravda. Boh chráni nás všetkých. V každom z nás je kúsok z Boha.